Mišo. Ja som pri vás podívaj raz. Ešte poldeci. Vlastne už sa dostále potom dám. Poradne, Mišo. Skvěle. Ty 200 kilový kamen. No poď. On to dramaticky trénuje. Ty sa postavil. Wow, sorry. Trošku som sa vychýlil zo zemskej osy. Gravitácia ťa zhodila na zem, čo? Mikšo, ty si ďalší poldeci. Počúvaj, ty si krivý, ty kokos. Tak si musel asi zavzdechať Miška, aby sa obnovila. Miško vzdychá. Ale tak jemne. Brucho má už po... To také, že... Ešte daj. Však on je úplný kripel, ty kokos. Išli do mesta na námestie vybrať peniaze. To je dobrý nápad.